V nedeľu 12. mája sa areál Holíčskeho zámku zaplnil milovníkmi motorizmu. Rovnako ako po minulé roky, i tento rok si pripravili členovia klubu historických vozidiel jarnú motoristickú burzu. Na burze si mohli záujemcovia nakúpiť náhradné diely, doplnky pre rôzne motocykle, literatúru, starožitnosti a iné. Nechýbali ani stánky s občerstvením. Rovnako tak nechýbala ani tradičná výstava historických motocyklov na nádvorí zámku. Aj teraz mohli návštevníci hlasovať v ankete za najkrajší automobil a motocykel. Práce je vážně a poslední šanc, jak se na škváru pak prostrá se dans. Kautr mám je potřebí jen málo. Práce je vážně a poslední šanc, jak se na škváru pak prostrá se dans. Kautr mám je potřebí. Na treťom mieste v kategórii najkrajší automobil sa umiestnil Tomáš Slováček so svojím Cadillacom z roku 1928. Druhé miesto obsadil Emil Kuchinka, ktorý predviedol aj svoj Gaz Čajka z roku 1971 a na prvom mieste sa umiestnil Miloš Krysa zo Škoda Popular z roku 1938. Tak, poprosím ešte jeden veľký potlesk pre výhercov v ankete najkrajší automobil tohto ročnej jarnej motoristickej burzy. V kategórii najkrajší motocykel sa umiestnil na 3. mieste Oldřich Dedeček so svojou Pragou 350. Druhé miesto získal Pavol Kumpán, predviedol svoju ČZ 175, prvenstvo získal Antonín Pavelka, propel párny motocykel z roku 1869. Porota udelila i dve čestné ceny. Prvú pánovi Jaroslavovi Málekovi za sériu stabilných motorov. Druhú udelili Petrovi Čermákovi so svojou Javou Špeciál. A pokiaľ nie, tak cenu odovzdáme dodatočne a poprosím ešte veľký potlesk pre výherkyňu a kategóriu čestnej ceny za klub. Gratulujeme. Výhercom gratulujeme a veríme, že sa opäť uvidíme na ďalšej motoristickej burze.